Nastavíme vysielačky a za chvíľku vyrážame zo Žiliny od Borik Športu. Najlepšej predajne bicyklov v Žiline. Haló, počujeme sa? Ty áno, prepínam. Spojenie je úspešné. Myslím, to je nejaká atrakcia. Kukučka je v poriadku, áno? Áno. Výprava sa môže začať. Už sa blížime pomaly do Hirstalsu. Ešte nám ostalo 102 km. Čo, atmosféra celkom dobrá. Máme dobrého pasažiera. Bielý pasažier. Berkeley. Najlepší člen posádky. Úplne bez problémov. Leží celú cestu. Keď zastavíme, tak sa vykaká. Sem tam zašteka. A nejaký zlodejov na pumpe. Kedy tam už budeme? Kedy tam... Narátaj do 3. Už sme tam. V dánskom prístavnom meste Hirtshals čakáme na trajekt do norského Kristiansundu. Sever nás víta silným vetrom. Well, I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover songs. As long as friends and family. Čakáme na trajekt do Kristiansundu. And I don't need more money or a faster car, no. Don't need a magazine to call me a superstar, no. I'm gonna take this little house and make a home. Jakú fózu hodil, a? Čo, nakoniec sme na palube Berkeley? Tak sa nám podarilo ho dať hore. I feel you breathe next to me. To by land, by air, by sea. And that is how it's supposed to be. Now, and that much I can say. Prvé dni v Norsku zachádzame z Kristiansundu pár desiatok kilometrov severne do hôr. Tu obdivujeme vodopády a tiesňany. I'm pulling loaves of bread down from the shelf. And how rare it is that I stay up past 12. In the backyard we are going to start. Sme na vrchu Turičky nad vodopádom. Hauko to vyšiel, máme celý od bahna. Bude z neho čierny pudel možno. And on my face I feel you breathe next to me. To by land, by air, by sea. Pokračujeme do západných fjordov a Stavangeru. Now ideme na Preikestolen. Hike všetci, 6 a pes. if they don't love us, we don't need them. Po miernych útrapách zvláda túru aj naše šteniatko Berkeley. Radšej ho dole strmým kopcom nosím na rukách, aby si vo vývoji nepoškodil kĺby. Let's find our own brand of freedom. V škaredom počasí sa presúvame do Bergenu. Nakupujeme zásoby na cestu do vnútrozemia a prezeráme historické budovy v prístave. Well, I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor anymore. Nádherným prejazdom nehostinných hôr cez Aurlandsfjellet mierime do dovolenkovej destinácie Lardal. If you can't come with me, I'll understand. I'll understand. Can we meet in the dark?
center of the world at the palm of my hand. Tak, ideme do mestečka Lardal na taký lanový park. Na lanový park náš tvorí tam bicykly. I miss home, but there's a feeling in my bones. Toto nám nemávali ani tak. Majú skákať a toto. Mali by nám dať pivo zadarmo za to. Pivo a nie 20 €. Dobre. Time, while the ones I love keep moving down the line. Sometimes I wanna be on my own, but I don't wanna die alone. If it weren't for your love, then I'd be... Horským priesmykom Sognefjellet míňame úchvatné scenérie plné hmly, nehostinných hôr a snehu. Postupujeme na západ cez mestečká Lomauta na západné úpätie Národného parku Rondein. Someday's gonna be one day soon. They promised hope, but I've heard all that before. And all the blood I poured won't be your free ride back to shore. I've been thinking that we all wanna taste of fame, but lately all I hope is that my kid's proud of his name. Sometimes I wanna be on my own, but I don't wanna die alone. If it weren't for your love, then I'd be gone. Ideme aj s Berklim na prechádzku. Na tú lechme a zbieram kamienky. Someday's gonna be one day soon. Opúšťame náhornú planinu Rondein a mierime do mesta Trondheim. Tu kempujeme niekoľko dní v miestnom prístave. OK, mám tu veselý vstup, 28 € za 2 piva a 1 juicy. Juicy! Úplne topka. Môj! To na poli, ja neviem kúpať 2 juicy, ty kokos musel si deň. Sme v Trondheime a ideme splaviť miestnú riečku. Asi sa volá Nidevha. Začína to na takomto pokojnom jazierku, ale hneď za to zátokou super je. Tak uvidíme, jak sa nám to podarí. Prvá časť plavu sa ukazuje ako relatívne ťažká, ale s odretými ušami ju bez prevrátenia zvládame. Prieplav mesta je pekný, scénický a bez komplikácií. Z Trondheimu už mierime na juh do historického mesta Røros. Tu si prezeráme slávne medené bane. In a state I never could, looking for a reckoning, digging up what eyes can't see. Z Rørosu, ktorý leží úplne na východe strednej časti Nórska, mierime cez Národný park Rondein na západ. To prove I'm alive. V Lillehammeri, ktorý je preslávený hlavne olympiádou, ktorá sa tu konala v roku 1994, si prezeráme skokanské mostíky, kde sa trénuje aj v lete. Kempujeme za mestom pri chutnom skrytom jazierku. What I like no words can fake.
I'm waiting on a heartache. Jedinou šatolinovou cestou, čo som na mape v Norsku našiel, mierime na západ do lyžiarskeho strediska Geilo. Geile v kempe. Museli sme ísť do kempu po niekoľkých dňoch oprať, osprchovať sa. Tam na šnúre visí naše veci. Berkeley je dead. Ale nie úplne. V raftovom centre Dagali sme odvážni. Požičiavame si vesty, helmy a skúšame, čo naše kanoe na skutočnej divokej vode zvládne. Keeps me warm. Oh, her love keeps me warm. Don't rest here. Kempujeme večer v regióne Telemark. Je tu strašne veľa komárov. Mohli sme splavovať dvakrát dokonca, raz s detkom, raz s bábkou, detkom a maťkom. Druhá plavba skončila tak, že maťko s bábkou a s detkom nedokončili plavbu. Boli sme teda na tom kajaku, zasekli sme sa, nakoniec sme sa potom otočili, ale rýchlo sme išli Potom sme sa zase prevrátili, lebo sme išli do takej perej, takto bokom, nás to potom tak prevrátilo. Babinka už od začiatku sa tam revala, už o život prosila. Keď sme sa prevrátili, tak to sme sa tam dorevali a už nikdy v živote neviem nič splavovať. Štip tu komáre, tak bang, rang. Dajte odber, dajte like. Ani raz sme nepadli vo vode. Nikto neplakal. Zo stredu sme preplavili ako rybičky. Vôbec sme nič nestratili, ani veslo nám neodplávalo. Peši sme išli iba 3 km naspäť a ocino plával ďalej na lodi. Našťastie všetko ponachádzal, čo sa potratilo a uzavrieme tento deň pekným slnečným počasím. Druhý deň si ešte odvážni členovia výpravy dávajú na vhodnejších plavidlách repete s inštruktorom. Set my keys by the door. All these fortunate fates, I don't think they need us no more. In my head like a blitzkrieg, on my heart like a war. Coming back for your heart now, 'cause this one ain't mine anymore. Návrat na juh ešte prerušujeme zastávkou pri jazere Tinsia. The road ahead, it twists and turns and the sun beats down and it burns, but I keep... Posledný deň v Norsku sa rozhodneme pre prejazd okolo údajne najkrajšej hory Gausta. And every step quicker than the last, my feet tread down this beaten path and I keep on pushing through. 'Cause I get up and I may fall right back down. Záver expedície trávime ešte pár dní na západodánskej pláži Stratum. Slipping through his hands was your photograph, as he let go of everything he knew. I still feel... Tak sme po dánskom lunaparku Farup. Maťko ma nakoniec presvedčil. Sme tu sami dokonca, takže môžeme si vychutnať rajdy. Ideme pozrieť nejakú jednu z najväčších drevených
v Európe, tuto je hore. Takže aké to bude. Park Farouk. Boli sme tam, to je taký, minulý rok sme išli na Island, to sme tam chceli ísť, ale bol zavretý mimo sezóny, teraz sme tam boli, bol tam strašne super. Barborku sme nezobrali, lebo sme si mysleli, že nemôže ísť na žiadne proste tie atrakcie, lebo to je od výšky, ale nakoniec mohla ísť skoro na všetky a bola tam taká obrovská drevená dráha. Aj to bolo super. A bol tam aj v tom zabudovaný akvapark a bol to fakt super. Boli tam také tobogány, ale vyzeralo to ako že Wild River. A bolo tam super, celé Norsko bolo super. A